Čaute, som tu zase ja, Deote, a dnes nehrá tu hudba. To je tá zmena a tento diel nebude tá expedícia slúbená, ale ja som už bol, takže prejdem rovno k veci. Ja sa rozhodujem, či ostanem bývať tu. Počkať, ja idem tak ďalej. Či ostanem bývať v tom šikmom, čudnom tom. Alebo pôjdem bývať, asi mi to ešte trošku bude lagovať, pretože sa mi regeneruje mapa. Tak nie. Takže ja sa rozhodujem, či budem bývať tam, v tom čudnom tom kopci. Má meno aj ten kopec, volá sa ten, takže v tom čudnom tom. Nie, volá sa tom. No to je jedno. Proste v tom kopci, sakra, proste v tom kopci alebo počkať, ja vám to hneď ukážem. Píšte aj do komentu na YouTube, že či mám ostať. Nevidie to tam tom. Čakať, ja si skúsim nastaviť zorné pole, to je nastavenie grafiky, jazd veľký, oblaky. Som nemal oblaky? To je asi jedno. No, takže výkon, nič, rozšírenie. Ja dám radšej normálnu. Takže, proste, kde to je? Sa mi teraz načítava tá mapa znovu. Myslím, že tam to bude. No, tak ja zatiaľ... Alebo nie? Áno, tak ja zatiaľ vám ukážem, že kam sa chcem sťahovať, takže je to tu, to miesto. Je tu veľa vlkov, psov, alebo čo to je jedno. Proste dám im kosti a budú to psy. Je tu veľa kráv, žitecílko. No, čo pozeráš? Som hezký, že? Jak ste si stihli všimnúť, nemám skin. No, proste je tu taká je tu taká prepadovina alebo priekopa. Pozor. Momentálne presne neviem, kde to je, v týchto miestach niekde. Ja to nájdem, je tu, myslím, že tu, lebo bolo tu veľa kráv vtedy. Aha, tam je. Takže zatiaľ není vidieť. Ona ja vidím vyššie ešte trošku a ja vám ju ukážem. Je to niečo takéto. Počkať. Takéto je tam veľa uhlia, jak vidíte sami. A aj iron. A to sú také, že tam kde je láva. Ja vám ju aj skúsim ukázať, alebo nie, tu, aha, tam je. No, takže toto je skôr taký informačný diel, nebude dlho trvať, teraz pomyslím, lebo ja kecam. Takže dávajte komenty do YouTube, že či mám ostať, keď som prišiel, či mám ostať tam blízko toho biomu snežného, alebo mám ísť sem. No, čakaj. Takže píšte, ja
jak dám toto video na YouTube, tak dám aj ten graf, že hlasujete na Facebook. Takže tí, čo ste dali na moju skupinu like na Facebooku, takže môžete kliknúť. Tí, čo ste není v nej, tak môžete písať komenty do YouTube. A ak by ste chceli byť v nej, tak pod každým mojím videom v popisku je napísaná aj v tom zeletom, v tom videu, kde je let, aj tam som napísal, takže môžete sa pridať. A jak som hovoril, toto je len taký skôr informačný diel, takže nič tu nebudeme robiť. Asi sa čudujete, že odkiaľ mám chleba, ale ja tu mám tú farmu, už mi to tu vyrástlo, tak počkať, ja si to vezmem. Už mám plné všetky tieto bloky, takže nechýba mi tie semienka. A dole som, myslím, že už som vám ukazoval, že jak som to tam spravil, tú baňu, no. Takže to je všetko na dnes. Kde mám mobil je? Tak počkať, ja si toto, kam si to dám? No, to je lepšie. Takže ešte to si dám, chleba si nechám. Takže toto je skôr informačný diel a tak vlastne to je všetko. Čaute. A jak som hovoril, skupina je v popisku. Takže čauko. Čuste.